Jozef Gabčík, najznámejší slovenský parašutista, absolvent prvého parakurzu vo Veľkej Británii, ktorý absolvovali muži vybraní na špeciálne úlohy vo vlasti. Presvedčený čechoslovakista a rovnako presvedčený odporca nacizmu. O ňom sa dnes budem rozprávať s mojim hosťom Martinom Pošom, historikom zo Slovenskej akadémie vied z Historického ústavu a z dokumentačného strediska holokaustu. Toto je 24 podcast, moje meno je Veronika Homolová-Toltová. Vítajte pri jeho počúvaní a sledovaní. Martin, vítaj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. A je Gabčík rovnako tvojou srdcovou záležitosťou ako mojou? Ešte, ja sa, priznám sa, nenapísal som o ňom knihu ani román ako ty, ale určite áno. Je to vlastne postava, cez ktorú som sa vlastne dostal k téme druhého československého odboja, teda téma, ktorá je jednou z hlavných mojich výskumných tém. Takže áno, okrem iného som o ňom písal svoju bakalárskú prácu, takže je to trošku moja srdcovka, áno. A keď budeme teda hovoriť o Gabčíkovi, a toto je prvý náš podcast o ňom, takže začneme úplne v podstate od začiatku. Ako sa vlastne Jozef dostal k tomu, že sa z neho stal teda vojak? On bol v armáde ešte počas Československej republiky však. Áno, išiel na povinnú v tej dobe ešte označenú prezenčnú službu, počas ktorej sa mu život v armáde zapáčil, rozhodol sa zostať. To viedlo aj k istému rozkolu s jeho otcom, ktorý teda mal hospodárstvo a mal teda záujem, aby jeho syn pracoval doma, aby mu pomáhal. Ale Gabčík na istú dobu sa rozhodol zostať v armáde. Mení sa to po smrti jeho brata, kedy vlastne sa rozhodne, síce nevráti sa na hospodárstvo, ale pracuje v továrni na výrobu bojových plynov v Žiline, až dokým sa vlastne tam pri úniku plynov nezraní, vtedy prechádza do skladu bojových plynov v Skalke pri Trenčíne. Čo je veľmi dôležité, lebo práve tu začína aj, by som povedal, taký ten Gabčíkov príbeh odboja, lebo po vyhlásení ľudáckej Slovenskej republiky a potom ako vzniká tzv. Schutzzone, teda ochranná zóna, kedy na územie považia zaberajú vojenské priestory nemeckej jednotky, tak Gabčík odmietne vydať bez príslušného rozkazu predstaviteľom Wehrmachtu ten priestor, ktorý on akože správuje, stráži, ako to nazveme, s tým, že pri svojom odchode následne poškodí aj zásobníky a odsudzí, ak sa nemýlim, dve pištole. Niekoľko nábojov, teplomer, gumáky. Áno, ako poberie, čo sa mu môže hodiť. Áno. A prechádza následne do exilu do Polska. Tak on teda odchádza takzvanou severnou cestou, máme severnú a južnú. A pridáva sa k vznikajúcemu československému vojsku v Polsku, teda v tábore v Malých Bronoviciach, kde nestretne nikoho iného ako svojho jedného z najbližších kamarátov v budúcnosti, a to už známeho Jana Kubiša. Jana Kubiša. Vráťme sa ešte troška naspäť k tej ochrannej zóne. Prečo vlastne vznikla? Ako de facto išlo o mocenský záujem nacistického Nemecka kvôli tomu, že na Považí sa nachádzali veľmi dôležité zbrojovky. A tam je krásne vidieť, časť ľudí bude stále opakovať taký ten mýtus o vyhlásení nezávislosti, práve o vznik ochrannej zóny a je podpis v marci 1939, teda len niekoľko dní po vyhlásení Slovenského snemu jasne ukazuje, kde boli, ja by som sa nedovolil si nazvať nezávislosti, ale kde boli limity toho, kde sa môže ten štát pohybovať. A krásne sa to ukázalo na tom, že ten priestor, ktorý bol pre nemecký vojenský priemysel dôležitý, ako boli zbrojovky na Považí, tak jednoducho bol obsadený nemeckým. Nachádzali sa tam nemecké oddiely. To znamená, nemecké oddiely sem neprišli až v auguste 1944, ale nachádzajú sa na slovenskom území už od samého začiatku, ešte pred vypuknutím druhej svetovej vojny. Áno. Teda na časti územia samozrejme. Áno. Čo sa týka tej poľskej cesty, prečo práve do Poľska utekali slovenskí chlapci častokrát teda? Ono je to kvôli, vieš, v tom medzivojnom období je situácia medzi Poľskom a Československom pomerne problematická, spor o Tešínsko napríklad, ale tá cesta bola podstatne kratšia. Keď sa pozrieme na južnú cestu, vzhľadom na aj nejaký obmedzený čas, nechcem to presne rozoberať, ale je podstatne dlhšia. A prechádza cez Maďarsko, štáty bývalej Jugoslávie, následne do Turecka a až na územie Palestíny, respektíve Sýrie, teda území, ktoré buď spravuje Veľká Británia alebo Francúzsko, a odtiaľ sa plavia do Francúzska. Teda tá cesta je naozaj náročná. Tá severná je podstatne jednoduchšia. Jednak v lete 1900
39 sa zásadne mení postoj aj poľskej vlády k vzniku, k možnému vzniku Československej zahraničnej armády, ale to už zachádzame do obdobia, kedy vlastne Gabčík už odchádza z Poľska, ale vznikne aj v Poľsku tzv. Legión Čechov a Slovákov, ktorý aj bojuje vlastne v septembri 1939 v Poľsku, ale Gabčík ešte prichádza do Poľska, kedy tam nie je veľmi, by som chcel povedať, veľká ochota na vznik zahraničnej armády, Československej zahraničnej armády, a následne odchádza loďou Chrobry do Francúzska, do, ale ono je to trošku komplikovanejšie, snažím sa to čo najviac zjednodušiť, ale ani samotné Francúzsko nemôže, alebo z diplomatických dôvodov nechce povoliť vytvorenie Československej zahraničnej armády v mierovom čase. Je to pochopiteľné napätie naozaj, či už sa pozrieme na Anšlu z Rakúska, alebo Mníchovskú konferenciu, to napätie v koncom tých 30 rokov sa stupňuje, a je pochopiteľné, že tá diplomácia je veľmi opatrná. Takže Čechoslovákom vlastne ponúknu, aby vstúpili do cudzineckej legie. Áno, do francúzskej cudzineckej legie. To znamená, Gabčík po svojom príchode do Francúzska odchádza do Sidi Bel Abbès, do Alžírska. Čo je veľmi dôležité, na čo sa veľmi často zabúda, je úspech československej diplomácie, lebo my tam máme ako keby dve kontinuity. Jednak je prezidentská, jednak je veľvyslanecká, alebo vyslanecká. A v tej vyslaneckej je veľmi dôležitý pre vznik československého odboja vyslanec vo Francúzsku, Štefán Osusky, ktorému sa podarí presadiť to, že tí vojaci, ktorí vstúpia do francúzskej cudzineckej legie, československí vojaci, bude im umožnené, ak vypukne vojna, teda konflikt s nacistickým Nemeckom, tak, a budú vznikať československé jednotky, tak im bude umožnené sa do nich vstúpiť. Áno. Toto je veľmi dôležité, čo my si často neuvedomujeme, lebo do francúzskej cudzineckej legie sa vstúpe na 5 rokov a odtiaľ sa odchádza dvomi spôsobmi. Buď padneš v boji, alebo absolvuješ ten 5-ročný turnus. Môžeš absolvovať aj ďalší, ale ako tá zmluva je pevná. A toto je veľmi výnimočné, že sa vlastne, že aj francúzske orgány povolia tento odchod. Gabčík nie je jediný. Ale aj tie ich spomienky sú veľmi zaujímavé, lebo spôsobilo to veľa takých aj medziľudských problémov, lebo ono je to cudzinecká legia. Tým pádom tam nebol len Čechoslováci, alebo tam neboli len presvedčení odporcovia nacizmu, boli tam často aj nemeckí dôstojníci, ktorí tam pôsobili dlhé roky vo francúzskej cudzineckej legii. A napríklad na československých vojakov pôvodom z protektora, z územia, ktoré vtedy bol protektora Čechia a Morava, pozerali ako na vlasti zradcu. Takže bolo tam aj, by som povedal, nejaké národnostné napätie. A ten po vyhlásení vojny a po tom, ako to Osusky presadilo, sa vracajú československí vojaci a vstupujú do Československej zahraničnej armády. A do ktorých bojov vlastne zasiahol priamo Gabčík? Gabčík sa zúčastnil bojov vo Francúzsku s tým, že sa zúčastnil bojov na Loire, dostal aj vyznamenanie, teda válečný kríž, s tým, že jeho výkon bol hodnotený veľmi pozitívne a ono treba si uvedomiť, keď sa rozprávame o vojsku vo Francúzsku, tak počtovo je to jeden z najvyššie, z momentov, kedy najvyššia početnosť Československej zahraničnej armády. Súvisí to s tým, že prebehla vo Francúzsku mobilizácia. Ide o to, že vo Francúzsku v medzivojnom období žila pomerne veľká komunita tzv. Krajanov, teda ľudí, ktorí mali československé štátne občanstvo, ale dlhé roky žili už vo Francúzsku. A vzhľadom na to, že prebehla mobilizácia, tak spadali pod ňu aj oni. A ten počet naozaj bol veľký a bol aj veľký objem, ak to môžem tak nazvať, slovenského elementu v zahraničnej armáde. To sa dosť zásadne mení po porážke Francúzska, po tých rýchlych 6 týždňoch v roku 1940, kedy odchádza, ja používam termín tzv. Tvrdé jadro. Teda jadro naozaj presvedčených vojakov, ktorí sú ochotní bojovať za obnovu Československej republiky. Samozrejme, netreba mať ilúzie o tom, že by všetci z nich mali rovnaké predstavy, ako ten štát má vyzerať. Určite tam nájdeme ľudí, ktorí boli spokojní s čechoslovakistickým nejakou čechoslovakistickou ideou, ktorú, ako my už dnes vieme, bola problematická do veľkej miery prekonaná už koncom 30. rokov. A jednoducho ten nejaký ich leitmotiv činnosti bol v tom, že majú záujem bojovať za obnovu Československa. Teda odchádza pomerne menšia časť vojakov, ale Gabčík patrí medzi nich. Odchádza tak loďou Rod El Farak, prichádza do Veľkej Británie a títo vojaci sú umiestnení v tzv. Chomley Parku. Čo je
pre ďalšiu činnosť Gabčíka veľmi dôležité je, že tá armáda bola nespokojná. Je to veľmi pochopiteľné. Boli tam naozaj aj problémy, napríklad židovskí vojaci sa stretávali s prejavmi antisemitizmu. To je naozaj jeden aspekt, ktorý treba priznať, treba to otvorene povedať. Netreba silou mocou vždy robiť len z tých vojakov hrdinov. A že všetci boli dobrí a správni. Áno, boli to ľudia z mesa a kosti so svojimi pozitívami a negatívami a bohužiaľ antisemitizmus v tej dobe bol veľmi značne rozšírený a treba povedať aj medzi slovenským obyvateľstvom. A teda to bol jeden dôvod nespokojnosti. Druhý bol samotná porážka. Tretí bol napríklad podmienky v výcvikovom tábore v Agde, kde len niekoľko mesiacov predtým, ako vlastne tam prišli príslušníci Československej zahraničnej armády, tak vlastne bol využívaný pre ľudí, ktorí boli internovaní zo španielskej občianskej vojny. Takže naozaj ten tábor nebol v dobrých podmienkách. Pôsobilo to aj na morálku. Bol problém s výzbrojou, výstrojou. To sa začalo zlepšovať. Samozrejme, čím bližšie bol ten konflikt z leta alebo z neskorej jari 1940, tak sa to zlepšovalo. A naozaj tie mesiace tzv. Tej phony war, tej podivnej vojny boli veľmi zlé. To všetko sa podpísalo na morálke tých vojakov. Do toho spôsobili sa aj nejaké ideologické spory. Teda vzbúra v Čomli. Vzbúra v Čomli a práve tam som smeroval, že práve Gabčík, ale aj Kubiš, Válčík a jednoducho veľká časť tých vojakov tej tzv. Prvej vlny výsadkov sa vyznamenali, ako nechcem povedať, že by dostali vyznamenanie, ale veľmi aktívne a dobre pôsobili na mužstvo. S tým, že vlastne ukľudňovali situáciu. Oni ich aj vypočuli, ale snažili sa ich ukľudniť, aby to neeskalovalo do nejakého otvoreného odmietnutia poslušnosti, teda cesty, ktoré pre vojakov často nie je cesty späť. Áno. Tým teraz nehovorím, že by ich akože fyzicky zlikvidovali, ale išli by napríklad do tých Pioneer Corps, jak išli potom tí nespokojní do istej miery lavicovi príslušníci armády, ale bolo tam aj naozaj ľudí, ktorí jednoducho boli vysomne nespokojní a potom napríklad časť z nich sa aj vrátila do radov Československej armády, ale to zachádzam trošku už do inej témy. No, takže tým, ako sa Gabčík aj s tými ostatnými tam správali, tak na seba aj trošku upozornili svojich nadredených dôstojníkov, čo bolo veľmi dôležité, lebo ten výber, ono, samozrejme, oni tam spravili chyby pri tom výbere. Môžeme sa rozprávať napríklad, dobre spôsob, že William Garrick asi veľmi nie, ale Karel Čurda bol do veľkej miery chybou. Veľké riziko už toho, ako sa správal. Áno, veľké riziko z toho, ako sa správal, aké mal návyky. Zároveň treba si uvedomiť, že to využitie vysadenia agentov padákmi, ako padák je pomerne moderná technológia v tej dobe. On je z historického pohľadu moderná technológia ešte aj dnes. Keď sa pozrieme na celý vývoj vedy a techniky a vysadenie nejakých veľkých jednotiek padákmi, tak to je naozaj vec druhej svetovej vojny, operácie Market Garden a tak ďalej. Ale toto nešlo samozrejme veľké operácie, ale aj tento spôsob nasadenia je veľmi nový. I preto pochopil, že chyby sa uskutočnili a výber prebiehal tak, že ten človek bol vytipovaný na základe svojho správania, na základe odporúčania nejakých jeho veliacich dôstojníkov a ten výber hlavne vybral teda známy s prezivkou Táta Palec, teda Karel Paleček, neskorší generál a obeť komunistického režimu v Československu, ktorý robil taký ten základný pohovor, alebo teda ten rozhovor s vojakom. Veľmi dôležité tam bolo to, aby ten človek sa prihlásil sám. Teda nedostal to rozkazom, prebehol rozhovor a on mal prejaviť svoj priamy záujem alebo nezáujem. Teda Jozef Gabčík spoločne s Janom Kubišom a s ďalšími teda záujem prejavili. Áno. Gabčík bol vlastne vybraný aj do toho úplne prvého parakurzu. Čo sa vlastne v tom kurze učili? V čom sa cvičili? Tak my tam máme ako keby dva kurzy, by som povedal, lebo jednak je ten, ktorý potom preberá SOV a druhý ten parakurs. Ja by som skôr sa možno venoval tomu SOV, lebo ten je podľa mňa dôležitejší, aj keď ten parakurs by som povedal, že taká predpríprava, ten prvý na tie špeciálne operácie vo vlasti, ja by som povedal, také prvé sito. Ak to samozrejme veľmi zjednoduším, ten kurz SOV bol podstatne dôležitejší a preto by som vlastne na ňo sa chcel zamerať. Totiž plán na likvidáciu Reinharda Heydricha, alebo teda tam si myslím, že smerujeme, čo sa týka Jozefa Gabčíka, bol z pozície ministerstva národnej obrany, teda druhého odboru ministerstva národnej obrany, je to
nutné povedať, veľmi primitívny. Ten, čo oni pripravili, ten mentálne nepresiahol atentát na Františka Ferdinanda de Este z roku 1914. Tam sa rátalo s dvomi veľkorážnymi pištolami a dvomi granátmi. Veľký vplyv v tomto zohralo zranenie teda Gabčíkovho partnera Karla Svobodu, ktorý vlastne s ním mal pri parašutistickom výcviku na letisku Ringway pri Manchestri sa zranil a nemohol byť nasadený do akcie. Vyslovene v tom dokumente mám napísané, že myslím, že práve Karel Paleček tam zapísal, že Svoboda je celej dolámaná. Akože naozaj vážne sa zranil. Som videla tie zápisky, vlastne ten jeho notes, kde si zapisoval. Tam je taká veľmi pekná veta, ktorá aj demonstruje možno Palečkov vzťah k jeho šéfovi vlastne, kde je napísané, že teda keď tam priviezol Gabčíka a Svobodu ešte, tak je tam napísané, že starý ich chce vidieť o tretej. Nie je tam teda meno, ale teda takáto. Áno, František Moravec mal veľa prezivok, toto je myslím, že to je jedna z tých jemnejších. Jemnejších, áno. Dobre, prepáč, vraťme sa teda k tomu kurzu SOI. Ale vlastne veľmi dôležité bolo to, že vlastne prevzala tú iniciatívu SOI. Oni vlastne absolvovali to známe, že teda vidno, že Čechoslováci, alebo teda ako Briti používali, oni používali termín Čech. Mm-hmm. Tam netreba vidieť to, že by oni za každým videli Čecha, len jednoducho pre nich to bolo jednoduchšie. A aj pri takej nejakej komunikácii s ľuďmi, ktorí nevedia nič o strednej Európe, treba sa domiť, že pre mnohých Britov Európa končí na nemeckých východných hraniciach, aspoň v tej dobe. Tak ten termín Zažil Ček sa proste tento termín. Bol bežne používaný na označenie Čechoslovákov ako Československej armády. Tak tam je to, že vlastne Česi nehrajú kriket, pretože nevedeli, ako tam bol výcvik, ktorý napríklad hádzali bombu, alebo teda... Maketu bomby, áno. Maketu bomby na pomaly idúce automistické značky Whitley. Uh-huh. A nevedeli sa trafiť. Potom akože dovolím spať, že Kubiš pomerne dobre trafil, akože síce nie úplne tam, kde cieľil, ale ako splnilo to svoj účel za pár dní. A trénovali tam veľmi veľa, trénovali nie len pri tom, na tom letisku Ringway pri Manchestri, ale hlavne v priestore Škótskej Vysočiny, teda na severe Spojeného kráľovstva, kde naozaj ten výcvik bol tvrdý, nie náhodou tam dodnes trénuje ešte stále Special Air Service alebo jednotky Commandos. A toto sú práve obdobie, keď tieto jednotky často vznikajú, jednotky Commandos. A to, v tomto období vznikali aj dovolím spôsob, že nebyť toho prerušenia vo februári 1948 alebo aj v tom období, tak aj naše špeciálne jednotky by smerovali týmto smerom, ale to zachádzam trošku viacej do z nášho pohľadu minulosti, ale budúcnosti 20. storočia z pohľadu Gabčíka. Ak nás nielen počúvate, ale aj sledujete, tak vlastne vidíte, že sme použili niekoľko fotografií aj zo spisu, vojenského spisu Jozefa Gabčíka, kde je napríklad aj jeho hodnotenie už počas tohto kurzu, kde ho teda hodnotili ako first class jumper, to znamená prvotriedny parašutista, a kde ho hodnotili ako veľmi spoľahlivého, ako rozvážneho človeka, ktorý si dokáže vlastne poradiť v takýchto ťažkých situáciách. Takže naozaj to Gabčíkové hodnotenie je veľmi dobré. Áno. Zároveň tam aj, akože oni uvádzajú, že má trošku prchkejšiu povahu. Áno. Čo zároveň si treba uvedomiť, že asi niekto s kľudom a nie tak nejakým dobrodružným postojom k životu by sa asi dobrovoľne neprihlásil na to, že koncom roku 1941, kedy ešte naozaj tá nemecká branná moc okupuje značnú časť Európy a de facto sa nachádza pred branami Moskvy. Asi by nebol niekto bez dobrodružnej povahy a takého nejakej prchkosti ochotný zoskočiť padákom na územie s tým, že dostal iba niekoľko záchytných adries a môže dúfať, že tie záchytné adresy sú platné a naozaj sa mu podarí nakontaktovať na ten domáci odboj. Čo vlastne plynule chcem prejsť tomu, že Antropoid mal veľké šťastie v tom, že naozaj napriek navigačnej chybe, ktorá bola pomerne v tom období bežná vzhľadom na limity dobovej techniky, tak mali to šťastie, čo nemali mnohé výsadky, tak týmto typom blind drops, teda slepých výsadkov iba na tie záchytné adresy, sa im podarilo nadviazať na domáci odboj a získať veľkú pomoc v podobe Sokolského hnutia, hlavne Jana Zelenku Hájeského a jeho spolupracovníkov, ako napríklad Marie Moravcovej, takzvané mami parašutistu. Ono, vlastne často my to veľmi zjednodušujeme, že Antropoid bol len Gabčík a Kubiš, ale ja vždy tam sa snažím zdôrazniť to, že oni dvaja bez
294 minimálne, teda, ktorí boli popravení. Ktorí boli popravení, má odhauzenie, plus tá ďalšia linka, vlastne Vojtech Šustek, český archivár, tam poukazuje na to, že práve tá línia, ktorá pomáhala Vladimirovi Pečkovi, nebola odhalená gestapom, že on dokázal odolať tomu mučeniu a neprezradili ich. Takže my poznáme tie obete z Mauthausenu a je to naozaj, sú to necelé 300 ľudí a ich rodín, ktoré aktívne pomáhali. A k tomu treba pridať tých, o ktorých my nevieme. Ako sama dobre vieš, dobrý odbojár je ten, o ktorom nikto nič nevie. Takže je to minimálne 300 ľudí a dovolím spôsobiť, že sú to ďalšie čísla za tým, ktoré my bohužiaľ nikdy nebudeme vedieť zrekonštruovať. Ale bez nich by sa im ten útok nepodaril. Áno. Vráťme sa ešte vlastne troška naspäť. Ešte sú teda v Británii pripravení na to, že teda každý deň už môžu odletieť. Nakoniec ale leteli 3 výsadky spolu však. Áno, to je veľký problém, ktorý malo aj samotné Zoe. Jednak tam už koncom roka 1941 prichádza naozaj k veľkému tlaku na Special Operation Executive, pretože my si často predstavíme, ako že to by bola nejaká všemocná organizácia, sú rôzne fámy o tom, ako si SOE objednalo u Čechoslovákov atentát na Heydricha. To je absolútne nereálne, absolútne to nezobrazuje to, akú moc reálne malo SOE. SOE bola nová organizácia, ktorá vznikla ako priama reakcia na porážku Francúzska. Tu si treba uvedomiť, že naozaj porážka Francúzska za tak rýchlu dobu znamenala obrovské prekvapenie aj pre samotných Britov. O Francúzoch určite netreba ani hovoriť, ale veľmi zásadne to ovplyvnilo aj to, ako je možné sa brániť proti nacistickému Nemecku. Jednak porážka Francúzska, jednak strata ťažkej techniky na plážach pri Dunkerku. Spôsobilo to, že naozaj tam bola veľká obava z toho, čo sa bude diať v prípade nemeckého vylodenia, teda operácia Zeldove. A ako vieme, to sa neuskutočnilo, ale boli rôzne plány. A práve vznik organizácie, ktorej cieľom je gerilová vojna, ako bola SOE, tak je výsledkom toho, že chýbajú ťažké zbrane, treba rátať s každou jednou možnosťou odporu. Ale SOE malo veľmi veľa, nechcem povedať nedostatkov, ale slabých pozícií. Nevlastnilo vlastné letectvo napríklad. Vždy bolo odkazané na to, tým chcem takou veľkou obkľukou odpovedať na tvoju otázku, nevlastnili vlastné letectvo a tým boli odkazané aj Royal Air Force, ktoré samozrejme mal tiež nejaké svoje limity a do toho dopadá aj vzťah medzi SOE a MI6, teda SES, Secret Intelligence Service, čo samotná MI6 nebola veľmi nadšená zo vzniku tejto organizácie. Napriek tomu, že jeden zo základov SOE je tzv. Sekcia D, ktorá pochádza zo štruktúr MI6, ale v súvislosti ako keby som povedal, s činnosťou daných organizácií. MI6 tiež sa nevyhýbalo sabotážom, netreba si teraz akože to myslieť, že oni sú len takí tí agenti, ktorí iba získajú informácie, ale nebola to ich primárna činnosť. Ich primárna činnosť je získavanie informácií. Na získavanie informácií potrebuješ kľud, potrebuješ mať kontakty na tých správnych miestach. Jednoducho máš vytvorenú nejakú sieť štruktúr. Ono to pad Francúzska veľmi spôsobil veľkú krízu aj pre MI6, to netreba mať ilúzie. Ale SOE, ja to tak veľmi, veľmi zjednodušujem, ale keď napríklad študentom rozprávam, že ako si majú predstaviť SOE, tak no, James Bond nie je agent MI6, to je proste taký prototyp agenta SOE, ako by si ho oni predstavovali, keď vznikala táto inštitúcia. On teda nepôsobí ticho, on väčšinou za sebou nechá spúšť, teda on si nevyberá, že čo vybuchne za ním, ale agent SOE mal primárne likvidovať či už živú silu, hospodárstvo. Spôsobiť proste, straty čo najväčšie. Spôsobiť straty s minimálnymi nákladmi, teda na výcvik vojaka, spôsobiť čo najväčšie straty. Ono to má aj odvratenú stránku potom na utrpení civilného obyvateľstva. Ale vrátim sa k tvojej otázke. Nemali lietadlo? Ideme lietadlom. A nemali lietadlo. A už vyslovene aj František Moravec priamo písal s Colinom McGivinom Gabinsom, ktorý bol jedna z najvýznamnejších postav SOE, kde vyslovene už žiadali nasadenie týchto vojakov. Čakali pomerne dlho. Ono to má vplyv aj na morálku tých vojakov. Mali byť vysadení. Ten pôvodný plán rátal, že likvidácia Heydricha, alebo vtedy ešte Heydricha, alebo... Prebehne v oktobri a oni ešte v decembri vlastne boli vo Veľkej Británii. Oni ešte v decembri boli vo Veľkej Británii. Teda vlastne plán bol, že Heydrich alebo KH Frank s tým, že nerobilo to dobrú krv, by som povedal. A preto vlastne sa spravilo to, že 3 výsadky išli teda Anthropoid, Silver A a Silver B s tým, že ono to robilo obrovské riziko. Jednak
sťažovalo to prácu v utajení, pretože kohokoľvek by z tejto skupiny chytili, tak... Poznali tých ostatných. Tá armáda nebola 200-tisícová, oni sa poznali aj pred... Do veľkej miery sa mohli poznať aj pred tým a zároveň sa poznali z tých špeciálnych kurzov. Mm-hmm. Takže vedeli presne povedať, že kto tam je napríklad. Zároveň robilo to, predstavilo to obrovské riziko aj v tom prelete cez Európu. V prípade zostrelenia, čo je potom neskôršie v takej tzv. Druhej vlne, ktorá nebola veľmi veľká, to je tragédia výsadkov Iridium a Bronz, ktorí sú zostrelení pri Mníchove. A likvidácia jedného lietadla znamenala nielen stratu leteckej posádky, ale zároveň aj likvidáciu dvoch výsadkov. To malo viac problémov. No ale hlavne pre, bol ten bezpečnostný, čo sa potom ukázalo na Williamovi Gerikovi a Karlovi Čurdovi. Uh-huh. A keď teda hovorím o tom, že antropoid mal za úlohu zlikvidovať, teda na začiatku sa hovorilo buď K.H. Frank alebo Heydrich, potom sa to vlastne už ustalilo na Heydrichovi aj práve preto, ako sa zachoval potom, ako sa stal teda zastupujúcim rížským protektorom, o tom, ako začal likvidovať tú českú inteligenciu, ako sa pustil naozaj veľmi brutálnym spôsobom do Sokolov a do takýchto podobných iných možných odbojových skupín, alebo kde teda boli ľudia, ktorí by mali naozaj tú odvahu a tú statočnosť v sebe robiť ten odboj. A ako, už si sme to teda načrtli, ale dá sa vlastne povedať, že antropoid by tú svoju veľmi ťažkú úlohu nikdy nemohol splniť bez toho, aby nemal teda tú podporu toho domáceho odboja, respektíve tých obyčajných ľudí, ktorí možno na začiatku ani nechceli byť v odboji ako takom, ale proste toto ich do toho odboja vtiahlo. Neviem povedať úplne, že či by nechceli byť v odboji, lebo vlastne práve, že aj Jan Zajlenka Hajský, tam vlastne to bola obec Sokolská v odboji. To neboli len Sokoli, to naozaj bola akože ich odbojová snaha. Ale ja myslím tak potom tých ďalších, napríklad pekár, ktorý im dodával chleba, alebo mesiar, ktorý im dodával meso. Áno, alebo niekto, kto proste dal jednoducho viac mlieka, alebo samozrejme, ono, vieš, to je... My máme aj ten zákon 255, ktorý akože určuje, že vlastne kto bol odbojár, kto nebol. Ja si myslím, ono to často veľmi aj tá všeobecná predstava ľudí je, že odbojár je primárne chlap, ideálne s nejakým špaginom v ruke. Ano. A to je naša predstava, že takto má vyzerať odbojár. No, tak môže odbojár vyzerať, keď sa blíži front. A naozaj už je to hlavne o tých odbojových akciách, o tých bojových akciách, o oslabení, ale 6 rokov takto pôsobí, no tá životnosť by bola minimálna. Nie náhodou agenti majú životnosť 3 mesiace, čo veľmi cynicky hodnotí František Moravec, ale to je možno, môžeme niekedy spraviť samostatný podcast Moravcovi, do Františkovi Moravcovi, lebo to je naozaj ukážka ako spravodajca, ktorý hrá tie šachy, ale nejak ako tú ľudskú stránku za ním nie je vidieť. Mm-hmm. Čo sa týka toho okruhu, áno, určite s tebou súhlasím a nepoteším asi tých, ktorí si predstavujú Gabčíka a Kubiša len tak romanticky, že to boli dvaja hrdinovia, ktorí by akože dokázali likvidáciu Heydricha bez žiadnej pomoci, nie. Jednoducho to zázemie bolo veľmi dôležité, vidíme to na osude ďalších skupín, ktoré nemali to šťastie, že nestretli svojho Jana Zelenku Hajského a ich adresy napríklad neboli... Už platné, ľudia mohli zomrieť, hlavne to platí na pre tie výsadky po tzv. Heydricha, teda po druhom stannom práve. Jednoducho mali obrovské šťastie, tým ja nechcem nijak znižovať ich odvahu, lebo aj v tom odboji boli ľudia, ktorí keď pochopili, kto je ich cieľom, tak ich od toho odhovárali. Určite vieš, kam smerujeme, Ladislav Vanek. Ktorý sa potom ale ukázal ako konfident gestapa. Áno, len tam zase treba byť spravodlivý a povedať, že on sa stal konfidentom gestapa, až potom ako gestapo ho zatklo a tam ja nechcem teraz nejak akože znižovať zodpovednosť konfidentom gestapa, ale ja si myslím, že tí, ktorí akože naozaj sú vystavení tomu, čo gestapo dokáže urobiť človeku, je tam veľmi ťažké potom súdiť, že kto by vydržal, kto nie. Lebo my to máme často také, že vieš, že dlho sme žili v mierových časoch. Aj dnes, keď prebieha vojnový konflikt, tak si myslím, že stále my žijeme okrem nejakých externých faktorov v mierovej dobe. A často to veľmi, my tak hodnotíme z nášho pohľadu, že keď počúvam, že niekto tak
otvorene povedať, že on by vydržal. No ja si to dovolím povedať, že ja nemám najmenšie tušenie o tom, kto by vydržal a kto by nevydržal mučenie gestapa. Nie náhodou aj samotní agenti v krypte radšej spáchali samovraždu. To ich cieľom nebolo spáchať samovraždu. Oni chceli prežiť. To boli mladí ľudia, mladí muži, ktorí boli na vrchole svojich síl a snažili sa prežiť. Ono to svedčí o tom, aj keď vlastne Gabčík s Kubišom pripravovali ten atentát, tak napríklad hľadali miesto, hľadali akiaľ môžu utiecť. Áno, presne. Preto vlastne, však ty veľmi dobre vieš, oni vynechali tu ten plán s tým železným lanom, áno, alebo železným drátom po ceste z Panenských Bžežan, lebo jednoducho vyhodnotili, že odtiaľ je tá uniková trasa pomerne náročná a nie sú si istí, že či by sa im to podarilo. To znamená, naozaj to nebola... Oni do veľkej miery vedeli, že idú na samovražednú misiu v tom, že aká je šanca ich prežitia, ale nebola to samovražedná misia štýlu kamikadze, že teda zobriem to lietadlo a napalím to do bitevnej lode. Áno. A poďme už teraz teda k samotnému atentátu 27. mája 1942, čiže po takmer pol roku, ako sa teda museli ukrývať na tom nepriateľskom území, už len to, že teda dokázali takto dlho zostať neodkrytí, je naozaj veľkou ukážkou jednak ich samotných, teda dobrého výcviku a jednak samozrejme tej veľkej pomoci toho domáceho odboja. Takže 27. mája teda vykonali ten atentát. Ako ho ty hodnotíš, spôsob prevedenia? Spôsob prevedenia a niektorí tvrdia, že to cvičili presne naopak, že najprv teda mala byť hodená bomba a potom sa mal použiť teda útok zbraňou. Vieš, ja som historik, ja nie som vojak, ja toto si dovolím povedať, že neviem, netrúfnem si ani hodnotiť nejaké technické prevedenie. Ja poviem to iba otvorene, ja vždy, keď napríklad som sem išiel, tak som bol nervózny. Ja som vždy nervózny, iba keď idem rozprávať na kameru, nie to zlikvidovať zastupujúceho ríského protektora. Takže si myslím, že tam hodnotí, že do akej miery bolo to prevedenie úspešné. No bolo, Heydrich síce nezahynul na mieste, ale obaja atentátnici mali šťastie v tom, že dostal ten, myslím, že to bol, že dostal otravu krvi, ktorá... Sepsa, zomrel teda na následky sepsy podľa pitevného protokolu. Takže ja si myslím, že ten útok bol podarený a akože neprináleží mi hodnotiť z technického hľadiska, to by možno sa vedel vyjadriť nejaký špeciálny operátor alebo agent, ale nie ja. Chápem. Dobre, a čo sa týka teda dopadov na atentát, keď hovoríme o tom, že najmä tá garnitúra, ktorá teda prebezala v Československu moc po februári 1948, veľmi zdôrazňovala to, že to bolo vlastne zbytočné, že to bol výmysel Londýna, ktorý nič nevyriešil, ktorý vlastne ničomu nepomohol a že priniesol len zbytočne strašne veľa obetí, ako boli napríklad Lidice. Až na to, že Klement Gottwald, keď sa dozvedel o atentáte, tak ho schváľoval, dokým sa nedozvedel, že bol vykonaný vojakmi zo západnej armády. Čo súvisí potom už s tým príbehom po februári 48. To je samostatný život tohto atentátu, lebo máme tam fascinujúcu edíciu dokumentov od Čestmíra Amorta, Heydrichiada, kde sú vymyslené dokumenty. Mm. Kde jednoducho tie dokumenty, ktoré tam on uvádza o vedúcej úlohe strany v odboji, sú vymyslené. Mm. Čo sa týka tvojej otázky, ja si myslím, že ten atentát bol absolútne na mieste. Ja napríklad ja nerozumiem diskusii o tom, že či máme použiť termín atentát, lebo alebo vojenská operácia. Áno, lebo tak ja neviem, vojenská, ako teraz je veľmi populárna špeciálna vojenská operácia, ale tak to budeme naozaj na von Stauffenberga a atentátnikov na Hitlera používať tento termín. Jednoducho Reinhard Heydrich bol vojenský predstaviteľ, bol na čele RSHA, bol jeden zo hlavných strojcov holokaustu. Bol to jeden z katov československého odboja. Dal popraviť generála Bíleho, generála Vojtu, generála Eliáša, elitu československej medzivojnovej armády. A my vôbec ideme uvažovať nad tým, že či on je legitímny cieľ? Akože kto, ak nie on? Čo sa týka tých obetí, ani Gabčík, ani Kubiš neukázali na Lidice a Ležaky. Ani jeden z nich aktívne nelikvidoval tieto obce. To ide na zodpovednosť nacistických bezpečnostných orgánov a nutno povedať aj príslušníkov, ak sa nemýlim, protektorátneho četníctva, ktoré práve tieto obce pomohli, síce nevraždili priamo, ale vytvorili ten kordon okolo obcí a neumožnili ľuďom, ktorí tam boli, utiecť. Ja rozumiem tomu, že tá téma je veľmi problematická a lokálna kolaborácia je vždy veľmi citlivá téma, ale treba to takto
jednoznačne uvieť, že bez toho kordonu by možno časť ľudí sa zachránila. Ten kordon spôsobil to, že Nemci mohli bezpečne likvidovať obyvateľstvo v rámci obci. Ale ide to na ich zodpovednosť, nie na zodpovednosť atentátnikov. Čo sa týka toho cieľu operácie, je absolútne legitímny. Čo môžeme diskutovať, a to by možno bolo možné diskutovať s odborníkom na vojenské právo, v tomto ja sa necítim doma, je do akej miery to, že neboli oni označení, že nemali označenie, je legitimné. Tam som otvorený diskusii, ale Heydrich predstavuje absolútne legitímny vojenský cieľ. Keby sa nachádzal na fronte, ako on mal vo zvyku, dokým mu to Heinrich Himmler nezakázal, teda lietal napríklad aj v Norsku v stíhačke a zostrelil ho nad východným frontom, čo ja si stále predstavujem, už som to viackrát aj v médiách spomenul, toho dôstojníka NKVD, keby ho chytili, alebo jeho zostrelili za frontovou líniou na sovietskom území, a keby ho zostrelili a ten dôstojník NKVD by zistil, keby ho zajali, že koho zatkli, koho majú, tak si myslím, že to akože jackpot nevyzerá inak. Áno, najprv by tomu neveril, že je to vôbec možné, taká hlúposť. Takže podľa mňa Himmler, keď sa to dozvedel naozaj, tak on okamžite zakázal Heydrichovi akékoľvek ďalšie lety. Škoda, že mu nezakázal teda v úvodzovkách aj ten kabriolet. No a on bol veľmi zúrivý, keď sa dozvedel práve, že Heydrich mal na starosti práve aj túto bezpečnosť nemeckých ako vysoko postavených pohlavárov. A on, tam si treba aj uvedomiť, že on veľmi dobre vedel, prečo tak jazdí. To, mnohí to pripisujú len jeho povahe. To bola aj propaganda. On jasne ukazoval, že on sa nebojí. On mal správy o tom, že niečo sa pripravuje. On aj vedel o tom, že sú ja používam termín agenti. Agenti na protektorátnom území. Už v tomto období vlastne William Gehrig sa prihlásil na protektorátnej polici, takže nejaké informácie, napriek tomu, že on sa snažil veľmi lavírovať pri svojej výpovedi, mali. Takže oni informácie vedeli, samozrejme nevedeli, že on je priamým cieľom, ale vedeli, že niečo sa plánuje. Takže to, že on jazdil v tom otvorenom kabriolete, bola veľká výhoda pre Gabčíka s Kubišom a zároveň to bola aj ukážka toho, že kam môže človeka zaniesť snaha o najväčšie využitie propagandy. Mm-hmm. Ale v prospech Československého odboja v tomto. A vrátim sa k tvojej otázke. Lidice, Ležaky sú tragédiou. Treba si ale uvedomiť, že prebieha najväčší konflikt v ľudských dejinách a zároveň československé územie do záverečnej fázy vojny sa do veľkej miery vyhlo priamým vojenským aktom a tých obcí, ktoré boli napríklad na východnom fronte zlikvidovaných, boli stovky. Ja to vždy sa snažím dávať do porovnania. Áno, je to tragédia v tom, že tie obce sa nachádzajú v hlbokom týle. Je to de facto, sa môžeme to vnímať ako mierové územie, lebo naozaj sa front nachádza tisícky alebo stovky kilometrov odtiaľ. Tá brutalita je v tom, že samotní nacisti si natočia likvidáciu Lidíc. A to nám presne ukáže, že toto bolo ich cieľom. Lidice, Ležaky nie sú nejaká živelná reakcia na likvidáciu Heydricha. To je premyslená operácia, ktorej cieľom je zastrašiť domáci odboj. A dať najavo odbojom nielen v Československu, ale ďalším odbojom v Európe, že toto sa stane, ak budete likvidovať našich vysoko postavených dôstojníkov. Vo Francúzsku máme ukážky toho, že za jedného nemeckého vojaka zabijú niekoľko desiatok civilov. Toto bola bežná taktika. Čo sa týka tej garnitúry po februári 1948, potom ako sa vlastne po období vlastne druhej totality komunistickej, tak tam je úplne pochopiteľné, prečo oni zdôrazňovali Lidice a Ležaky. Jednak bola to úžasná pre nich úžasná možnosť pošpiniť svojich ideologických protivníkov a v období druhej svetovej vojny síce partnerov v odboji, ale cieľom predsa bolo vyzdvihnúť činnosť komunistickej strany. A na druhú stranu, čo viac môžeš zdôrazniť ako totalitný režim, že keď sa postavíš človeku, ktorý ťa prenasleduje, ktorý ohrozuje tvoje živobytie, tvojich blízkych, fyzicky likviduje svojich protivníkov, či už monster procesmi, alebo tábormi nutených práci, tak nebudeš vyzdvihovať predsa ľudí, ktorí sa jednej totalite postavili a dokázali fyzicky likvidovať vysoko postavených dôstojníkov, teda nacisticko-nemecka v tomto, aby sme to nemali guláš. Tak je pochopiteľné, že oni tie Lidice a Ležaky takto prezentovali. Lebo im to vyhovalo k tomu, čo oni potrebovali dosiahnuť.
Posledná moja otázka, čo sa týka Gabčíka, aj keď o ňom by sa dalo naozaj ešte veľmi veľa a určite si ešte niekedy nájdeme čas. Ako vnímaš ty také tie posledné dva roky, to vnímam ja teda, snahy alebo teda to, že niektorí českí historici alebo ľudia, ktorí sa teda zaoberajú Gabčíkom a celkovo teda Heidrichiadou mu píšu meno Zos, to znamená Josef. Popravde úplne otvorene nerozumiem tomu. Ja si myslím, že to úplne irrelevantné a tá diskusia, akože či je to S alebo Z, jednak akože si dovolím opäť, či je slovenská česká historiografia týkajúce sa druhého odboja tak spracovaná, máme toľko popísaného, že ideme riešiť takéto, ako poviem to asi otvorene, malichernosti z môjho pohľadu. Oni tvrdia, že to teda robia preto, lebo on sám sa teda podpisoval zo S. Áno, vieš, no v matrike Josefus, ja som, napríklad teraz som čítal dokument, kde píše Karol Paleček s jeho otcom, teda s Ferdinandom Gabčíkom, kde Paleček, teda táta Palec a nadriadený Josefa Gabčíka tam používa Z-ko. Ako ja v tomto vidím skôr nejakú gramatickú otázku, nevidím v tom nejaký zmysel. Akože naozaj, keď niekto bol Ludovít, mohol takisto používať termín Ludvík. Ako ja, to obdobie je veľmi, akože si myslím, v tomto fluidné a tekuté. A teda fluidné a tekuté je to isté. Ale... Čiže ty píšeš Jozef zo Z. Ja používam Jozef zo Z, zároveň si ale uvedomujem, že to bol presvedčený Čechoslovakista, ktorý sa narodil na Slovensku. Preto ja nemám veľmi rád, keď to teraz akože jednak český premiér bude rozprávať o Čechoch v krypte. Ako ja viem, pokiaľ tam, keď chceme byť naozaj exaktný. Tak krypte bol Slovák a Moravac. Áno, 6 Moravákov a 1 Slovák. Tak neviem, čo je lepšie. Či hrať, či otvárať takúto pandorinu skrinku týchto žabomyších termínov a rieš teraz, či sa píše zo S alebo Z, lebo zrazu českí historici potom prídu na to, že píšu 6 Moravákov a 1 Slovákov. Ako, a pritom je to úplná hlúposť, lebo jednoducho to bolo 7 presvedčených Čechoslovakistov, ktorí odišli za hranice s cieľom obnoviť Československú republiku. A ako som spomínal, ich predstavy sa mohli rôzniť o tom, čo si pod tým predstavovali, ale toto bol cieľ. A už iba tak na záver, ako S alebo Z, odsekne sa mu ten Stengan? Zmení sa akože niečo v tom, ako podľa mňa sú tam podstatne dôležitejšie témy, ktoré by sme mali rozobrať, napríklad vysvetľovať obyvateľstvu, prečo nie je dobre používať tú priamu linku antropoid, lidice, ležáky, že treba tam zdôrazňovať tú zodpovednosť nacistických bezpečnostných orgánov a neriešiť to, kto sa ako písal, lebo tak potom ja už v rámci, akože veľmi odľahčene poviem, tak začnem ja používať Josefus. Martin, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel. Vám ďakujem, že ste nás sledovali a počúvali. Ďakujem za pozvanie.